Ahojte milí urbexeri, práve ste mohli vidieť prejsť mestskú políciu a dnes sa ideme pozrieť na túto budovu na strednej Slovensku. Tam môžete vidieť môj batoh. Pozrite sa, aké zahádzané smeti sú tu. Pravdepodobne si chodia fetovať. Ako môžete vidieť, aj prespávať. Tu si robia tzv. Bongo. Vidíte na to. Tu je našlapované opatrne. Vidíte, tu je jedna diera. Tu je taká hlboká priepas už. Kúknite na to. Ospravedlňujem sa za kvalitu, nemám za sebou dneska svetlo, ale som vedel, čo je aj dole. Za 15 lajkov natočíme aj spodok, čo tam je. Čo vy na to ľudia. Týmto pozdravujem moju manželku z kanála Alexander Explorers, nášho rodinného známeho Miloška z Hamba s oslepeným a jeho úžasnú ženušku Majku z kanála Mary Urbex. Tak ich podporte, ich Instagramy alebo YouTube budete mať pod týmto videom. Tak to vyzerá. Chcel som ísť okolo stadetok popri budove, len je to zarastené tam, tak som musel skočiť stadeto cez okno hore. Skoro som sa zdrbal semka. Takže ak sa vám toto video páčilo, zanechajte like, koment, odber a tešíme sa na vás pri ďalších úspešných videách z Urbexu. Takže ahojte.